Čaute pri ďalšom videu. Dobre, čaute pri ďalšom videu a dneska asi už proste poznáte tento, no nepoznáte, ale proste toto je normálny herný počítač. Ale toto som dneska našiel vo skrinke. A toto nevyzerá jak najnovší počítač. Nevadí. Ja si ho dneska ako pokúsim zapnúť, pretože on vyzerá dobre. Mám tu bordo, nevadí. On vyzerá celkom dobre a myslím, že by mal fungovať. No, toto neviem, ale aby som ho dneska išiel zapnúť, takže môžeme ísť na to podľa mňa. Ale potrebuje naporiť nabíjačku. A nabíjačka je niekde tu. Mám to tu. Na tamtom počítači som minule hral ten Roblox, áno, ale dneska ideme skúsiť niečo na tomto tu. No, akože nechápem, ako ma to napadlo, ale proste to je jedno. Hlavne to nezapneme. Je to také akéby zrkadlo zatiaľ. A toto potrebujeme do zakrytky. Ja tu mám veľmi bordel a tam je toto, takže to neviem, to je jedno. A potrebujeme myšku a tá je tu hodená na zemi, lebo som minule hral niečo. OK, dúfam, že funguje, lebo je pokazená, no neviem pokazená, ale spadla mi, rozbila sa. Takže dúfam, že bude v pohode. Ale je v pohode. A na počítači funguje. Funguje, no len to je hrozne staré logo. Dobre, vyskúšame, ale tu tam je starý počítač, ale proste na ňom som nikdy nevidel, tak som si kúpila. Toto tu už vyzerá ako Windows 10, takže podľa mňa akože není to neviem aký starý Windows na ňom. Toto tu je na čo? A žiadne nálepky tu nie sú. Ale malo by to mať asi Windows 7. To je dobre, viem. Ale vidíte to ešte staré logo do toho. Tu není toto. Ja sa na to dosť teším. A vyzerá tak, že funguje. A myslím, že to ani nemalo byť žiadne. Toto tu čo je? A to bola špana. Akože displej je taký, že to je starý displej. Pozerajte na to. Ale je to taký, nie je matný, ale je to taký lesklý. Takže ja proste kebyže ho porovnám, to tak je vidíte nejaký rozdiel. Proste toto logo a toto logo sa nerovná, proste je to rozdielno, proste je to rozdielne. A funguje. Chvíľka na počítači, či tam je nejaké heslo, alebo nie. Prečo tu je Maja? Vyskúšame Samko. A fakt. Takže som ma to ešte nezabudol, ale vyzerá to dosekanie, lebo pozerajte na to. Proste to je, ja si tam skúsim stiahnuť. WTF. OK, ja si tam skúsim stiahnuť v tomto tu obchode. Skúsim si tam stiahnuť screen recorder a skúsim to potom dať do mobilu a ukážem vám aj, no viete čo, ukážem vám aj webkameru a ako je to s počítačom, alebo nebudem takto natáčať s mobilom proste. Akože má to dobrú kvalitu, ale proste to je otrávne proste. Takže za chvíľku sa vám ozvem, keď sa to načíta. Už sa to načítava. Je to trochu... Ja neviem čo, proste pozerajte. Skontrolujte svoje pripojenie. Ja tu nemám internet, takže sa ho skúsim dať. Pretože bez toho to nepôjde asi. Jaké to je? No pozerajte, aké to je zasekané proste. Nič tu nie je až teraz. A až musím dať môj internet. Dobre, no. Čaute, toto je druhý deň, čo to skúšam zapnúť, alebo minule som to zaplo. Ale dneska sa to nechce zapnúť, je to stále takto. Takže počkám asi nejakú hodinku alebo menej, kým sa to zapne. Vidíte, že vidíte, že sa to už nechce. Neviem, jak to zapínať sa mu to nechce asi už, ale proste počkáme, kým sa to dá a ja to budem čakať asi, neviem, dokým sa to nezapne a potom
skúsime nainštalovať tú aplikáciu, lebo už druhý deň, ale dneska sa to nechce zapnúť proste, takže počkáme. Kúkam Johna Mariánka. Konečne sa zapol a myslím, že by sme mohli ísť, neviem, čo to. Vyzerá toto akože v pohode, neseká sa to až tak. Možno trošku. Ale myslím, že by som išiel. Ono to nejde, takže akože ja to nebudem robiť. Kebyže chcete ďalšie video, kde sa pokúsim s týmto tu počítačom stiahnuť apku, tak sa to pokúsim, ale až keď nebude aspoň 10 lajkov, lebo akože 10 lajkov, proste 10 lajkov. To je málo, ale myslím 10 lajkov, hej, 10 lajkov stačí pre mňa. A aby ste tam dali, alebo keď chcete toto, tak dáme. Ale mne to nejde teraz, lebo keby chcete vedieť, ako to tam išlo, tak vám to poviem. Akože som sa s tým hrozne stalo, ale že proste že hrozne a fakt to nešlo, že akože na môj tento účet na akože, no, na môj účet na Microsofte a vôbec to nešlo, takže keby ste chcete, takže ja vám to ešte dám znova, ale akože vidíte na tejto obrazovke, tak to vôbec nešlo, no takže akože neviem. Takže toto bude všetko z tohto videa skoro. Ja som sa s tým trochu pohral, lebo som to tu nejak pekné, ale nefunguje to. Keby ste chceli na niečo, stiahnem ešte potom na budúce, ale dneska to bude z tohto videa všetko. Z tohto počítača, blbého všetko. A ja to